I am 6 years old. My project is rockets. Ja som malá raketa, to do vesmíru odlieta. Prosím vás, kde je tu toaleta? Nevolám sa Žaneta, ak mi neveríš, ostane z teba len omyl. Ale teraz vážne. Každá raketa sa skladá z trupu, z motoru, z krídel, lebo by spadla, keby nemala krídla, aj nemusí mať. A ten motor by spadla hneď. Aj musí mať okná, lebo by nevidela, aby vletela do čiernej diery. Aj dvere musí mať, lebo by sa nemôže dostať kozmonauti von ani dnu. Ako prvý letel do vesmíru pes. Volal sa Lajka. Nie Vlajka, Lajka. Poslali ho tam Rusi. Deti, viete, kto sú to Rusi? Áno. Ako my sme Slováci, tak oni sú Rusi. Dobre. A keď myslíme ľudia, aj oni sú ľudia, lenže oni rozprávajú po slovensky, ale po rusky. Dobre. Názvy rakiet vám poviem. Vostok, Voschod, Sojuz, Merkury, Apollo, Přečov. Každé rakety odlietajú od Zeme na Mesiac, na Jupiter, Saturn a také iné planéty. Deti, zapovedajte si, že ak budete neposlúchať rodičov, povedia vám, že vás vykopnú na Mars. Budete bez pitia, bez jedla, bez oblečenia, bez chovania, bez všetkého. Takže poslúchajte svojich rodičov. Ahojte. Ďakujem. Ďakujem, že ste ma počúvali.